Deň 33 na ceste pešo do Afriky a ja sa idem nájsť. Som tu vlastne v parku, takomto veľkom peknom, a je tu bar. Ja si vnútri nabíjam veci, akurát nechceli, aby som vnútri jedol, takže idem von sa nájsť. Mali lacné mojito, tak som si jedno dal na schladenie. A dneska to bol dlhý deň, náročný deň, ale stále lepšie ako to, čo bolo včera a predvčerom. Iba rovinka a absolútne teplo, 38 stupňov, 39 som niekde dokonca videl. Zamotal som sa trochu v meste, chcel som si to skrátiť a nakoniec som si to predĺžil o 3 km, takže dneska som mal nejakých 38-39 prešiel. A zajtra už by som mal byť na okraji Milána a tam by som mal niekde spať a pozajtra už vlastne priamo v Miláne. Tam si pravdepodobne budem hľadať nejaký kemp, viem, že tam nejaký je, ale neviem, či ho budem mať po ceste. Tak hádam áno, hádam mi to vyjde. A potom už bude zostávať iba nejakých posledných 150 km a budem v cieli a bude toto za mnou, takže sa teším, držte palce a zajtra sa vidíme a pokračujeme.